Priatelia, včerajší deň sa niesol v znamení 79. výročia Slovenského národného povstania. Jedného z najvýznamnejších medzníkov našej histórie. My v smere Slovenská sociálna demokracia sme si tento sviatok pripomenuli spolu so zástupcami Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a tisíckami občanov na námestí vo zvolenie. Okrem toho sa oslavy výročia SMP konali aj v Banskej Bystrici. Prezidentka Čaputová, predseda parlamentu Kolár a predseda vlády Odor položili vence k pamätníku SMP potichu, ráno a pred začiatkom oslav. Chýbali slávnostné príhovory. Chýbala tomu celému pokora, honor, dôstojnosť. Bol som zvedavý, ako s týmto sviatkom spravodajsky naloží verejnoprávna RTVS, teda televízia, ktorú platíme my všetci z našich daní. Po pozretí... Večernej hlavnej spravodajskej relácie som mal pocit, že sa mi asi sníva. Hlavná spravodajská pozornosť sa sústredila do Banskej Bystrice. Aj keď sa Čapútová kolár a Odor vyhli ľuďom a oslavy SMP si spravili na gala večer deň predtým a len pre pozvaných. Priatelia, no a predstavte si, že dozvolená RTVS verejnoprávna televízia netrafila. Neprišli. A to napriek tomu, že spoluorganizátorom bol Slovenský zväz protifašistických bojovníkov. Organizácia s 18 tisíc členmi, ktorej hlavným poslaním je uchovávať odkaz SMP. A televízia, ktorú platíme my všetci a ktorá by mala byť nezávislá a vyvážene informovať, to proste odignorovala, aj keď na tieto oslavy prišlo plné námestie Vári 4 tisíc ľudí. A možno aj viac. Absolutný vrchol, ale absolútne dno však v podaní RTVS nás ešte len čakalo. Televízia odvysielala reportáž z Bratislavy, kde asi 40-50 detí s piercingom, červenými vlasmi a dúhovými vlajkami chodilo okola a pripomenuli si tak slovenské národné povstanie. Tejto akcii venovala RTVS dve minúty aj s reportážnymi vstupmi. Priatelia, Vždy sa snažím reagovať slušne, pokojne, bez emocií. Aj keď cítim nespravodlivosť. Aj keď ma veľakrát svrbí jazyk. Ale toto už je fakt sila. Neverím, že by šéf spravodajstva vo verejnoprávnej televízii nezbadal, že v programe dňa sú oslavy výročia SMP, ktoré organizuje stavovská organizácia s SMP spojená pupočnou šnúrou. A že RTVS namiesto toho odpromuje odkaz SMP v slnečkárskej reportáži Deti s piercingom, červenými vlasmi, duhovými vlajkami. Toto je verejnoprávnosť, rovnaký meter, vývaženosť spravodajstva, ktorou sa píši pán riaditeľ Machaj. Alebo nebodaj, že by bolo SMP VRTVS takto nalinkované? Lebo 30. september? Lebo voľby? Lebo Fico? Prepačte, ale toto je fakt sila.